Čaute, vítajte na Mobil Online TV. Dneska sa pozrieme na 4 smartfóny od TCL. Konkrétne sú to modely TCL 501, 505, 50 SE a TCL 40 Next Paper 5G. Poďme sa pozrieť, čo je vo vnútri. TCL 501 je najlacnejší model. V papierovej krabici sa na nás usmeje telefón s fóliou, ktorá nám prezrádza základné technické špecifikácie. Tento telefón poteší milovníkov old schoolu, pretože si ho musíme takto poskladať z batérie a zadného krytu. Krásne nám tam zapadne a v balení ďalej nájdeme adaptér a nabíjací kábel. Po odlepení fólie stačí telefón zapnúť a používať. 505 je v dizajnovo podobnej krabici ako predošlý model. Po otvorení nám ako prvý padne do ruky samotný smartfón s nálepkou so špecifikáciami. Tento model už dodržiava všeobecné štandardy, batéria sa nedá vybrať, nemusíte si ho skladať. No a v krabici samozrejme papiere, nabíjačka, adaptér. Ako sme už na zábere videli, 50 SE má taktiež podobnú krabicu ako predchádzajúce dva modely. Vo vnútri opäť telefón s nálepkou so špecifikáciami. Samozrejme pekne jeden kus, ktorý netreba skladať. No a ďalej papiere, nabíjačka, tentokrát v bielej farby. Model Next Paper je v rámci tejto porovnávačky najvýnimočnejší model. Má čiernu krabicu s minimalistickým zlatým nápisom a už táto krabica nám trošku napovedá o charaktere telefónu, ktorý je vo vnútri. Čiže v balení podobne ako predtým telefón, papiere a nabíjací kábel, tentokrát však bez adaptéru. Na tomto smartfóne nie je nálepka so špecifikáciami a nie je tam ani žiadna iná nálepka, aj keď sa vám to môže na prvý pohľad tak javiť. Tento displej je trošku špeciálny, ale o tom si ešte všetko povieme. Poďme sa pozrieť na dizajn v rámci týchto štyroch modelov. Jeden vyčnieva práve displejom, je taký matný, nie je to klasický lesklý displej, ktorý poznáme u 99% ostatných smartfónov. Jedná sa o jedného výrobcu, takže dizajnový jazyk je podobný. Z dolnej strany nájdeme USB-C port, 3,5 mm jack, bočné tlačidlá sa nachádzajú na pravej strane, tak aby boli na dosah palca. Ovládame s nimi hlasitosť, zapíname, vypíname telefóny, no a taktiež odomykáme a zamykáme telefóny. U 3/4 z týchto modelov sa SIM karta vkladá z ľavej strany cez port, ktorý už pravdepodobne veľmi dobre poznáte zo všetkých ostatných smartfónov v dnešnej dobe. Pri 501 si aj v tomto smere trošku pripomíname históriu, pretože musíme odňať zadný kryt. Samozrejme všetky 4 modely majú z prednej strany selfie kameru a zadnej strany nám taktiež naznačujú, že sú od jedného výrobcu. V ľavom dolnom rohu nápis alebo značka TCL, v ľavom hornom rohu ostrovček s fotoaparátmi. Buildy telefónov sú z plastu, čo je v tejto cenovej kategórii úplne v poriadku, ale ani z jedného nemám vyslovene pocit, že by to bol nejaký lacný šmejd. Ak by sme tu mali dnes iba tieto 3 modely, tak by som asi povedal, že TCL sa snaží o to, aby na ich zariadení ostávalo čo najmenej otlačkov prstov. Pri tomto kúsku to však tak úplne neplatí. Zadná strana je lesklá, hladká a keď si nedáte pozor, tak otlačky prstov sa tam veľmi rýchlo zachytia. Na každom z ostatných troch je textúra trochu iná, avšak ako sme už povedali, ani jedna nedá šancu vzniku otlačkov. Pri Next Paper dokonca ten zadný kryt dáva pocit, že je látkový a celkovo to vytvára tomu telefónu taký hebký efekt. Vizuálne sa mi však zo všetkých asi najviac páči 50 SEčko. Tá modrá je taká fresh, zaujímavá, nie je úplne tradičná a na pohľad na mňa smartfón pôsobí pomerne luxusne. Poďme si spraviť náš obľúbený test, ktorý z týchto smartfónov sa zapne najrýchlejšie. Zariadenia sú čisto nové, takže ako prvá sa nám zjaví obrazovka, kde si musíme všetko nastaviť, ale musím vás ubezpečiť, že pri každom jednom z týchto modelov je nastavovanie veľmi intuitívne a dokonca sa dá zvládnuť, aj keď akurát nie ste pripojení na internet, čo nie je vždy u všetkých smartfónov možné. Dobre, takže o rýchlosti zapínania už máme výsledky. Dobre, keď už máme telefóny zapnuté, ako vyzerá užívateľské rozhranie? Všetky 4 zariadenia sú od jedného výrobcu, majú Android a podobnú nadstavbu, takže prakticky to vnútro je tam rovnaké. Nájdeme tu taktiež podobné predinštalované aplikácie, možno len pri 501 je ich poznateľne menej. Avšak podobne už od prvého zapnutia vyzerá domovská obrazovka aj menu. Ale pravdou je, že na Next Paper je výrazne iné pozadie. To si však u každého jedného modelu samozrejme nastavíte podľa seba. No a už sme trošku načrtli tému displejov, tak sa poďme pozrieť práve na tie. Ako vidíme, pri 501 je taký najmenej svetlý, sú tam najväčšie odblesky svetla. Je to najlacnejší model, takže tak nejak asi aj očakávame, že v rámci tohto porovnávania ten displej nebude úplne najlepší. O čo si lepšie to už vyzerá
na 505, kde je ten displej žiarivejší. No a 50 SE už má krásne jasný displej, pekné farby a super ostrosť. Ale poďme sa pozrieť na tohto unikáta. Už pri rozbalení sme hovorili, že celý telefón je taký hebký a platí to aj pre displej. Ten displej nie je úplne hladký, je taký proste matný. Nezachytávajú sa na ňom otlačky prstov, neodráža svetlo a vytvára skutočne pocit, ako by ste v ruke ani nedržali elektronické zariadenie, ale skôr ako by to bola knižka alebo nejaká obrázková tehlička alebo niečo také. Keď si ho porovnáme napríklad s 50 SEčkom, kde je tá ostrosť a kontrast naozaj super, môžeme vidieť, že na tom Next Paperi tá ostrosť nie je až tak úplne dokonalá. Je to práve spôsobené tou textúrou displeja, ale nepovedal by som, že je to nevýhoda. Je to proste iný štýl, dáva to iný feeling a za mňa veľmi príjemný feeling. Ale aj keď posúvate po tom displeji prstom, keď scrollujete, keď celkovo držíte ten telefón v ruke, pôsobí tak antistresovo a keď ho zapnete, tak sa ten pocit ešte umocňuje. Je to naozaj veľmi príjemné a pri smartfónoch som ešte popravde nič podobné nezažil. Takže z týchto 4 modelov ja by som si určite vybral Next Paper. Pozerám sa na to tak, že telefón používame strašne často. A keď pri každom tom jednom použití mi dokáže dať nejaký príjemný pocit, tak vo výsledku, keď sa to zráta, tak je ten život proste oveľa lepší. Ale každopádne vy si ten svoj vyberiete buď na mobilonline.sk alebo v kamennej predajni. Takže čaute, dajte odber a teším sa na ďalšiu recenziu.